Ján Botto, Smrť Jánošíkova. Úvod. Ojci ty moje, iskry hromové, čože robíte taký zhon? Veď vás už idem v slzách i slove z úzkých prsov vypustiť von. Ej, hej, vypustiť. Ach, ale ako? Vy rozkoše, žiale moje, keď to od srdca k srdcu delako, a tým svetom tak chladno je. Keď nemá slová, šatočky súce, pre vás, deti úbohá mať, či vás v zodraté prózy onuce vás zlatovlásky mám odiať? Nie, radšej zhynte v srdci zavreté, do kvapky krv vypite mi, než by ste mali žobrať po svete, neznané blúdiť po zemi. Netráp sa, mati, o naše šaty, len košielky nám daj biele, však dobrí ľudia budú nás znati po hviezdách zlatých na čele. Hej, a vieme my jeden kraj kdesi, kde nás iste príjmu radi, pôjdeme, mamko, v slovenské lesy, v ten svet pekný bujnej mladi. Tam nás už čaká jedla šedivá, už z diaľky náruč vystiera, vitajte, deti, k nám sa prizýva, ja vám budem za matera. Na meké lono si nás usadí, zavinie do tieň pláštika, povesťou bájnou o svojej mladi, sen milučký učičíka. Jaj, deti, to tam zakliaté lesy, tam mne vy večne zaspíte. Neboj sa, mamko, však nás raz vzkriesi lastovička na úsvite. Abo donesie Pán Boh k nám čielku, abo céru šumiacich hôr, čo z pevné ústka pritkne nám k čielku a na ruky pojme nás hor. Abo nás budí dupod jeleňou, čo na čistý idú potok. Abo, čo chodia horou zelenou, bystrý chlapcov duniaci krok. Kto to? No, ľaľa, či nás neznáte? Veď sme my tiež tak ako vy, zhodili biedy jarmo prekliate. Poddanstva striasli okovy. Tak, tedy dobre, to sme si svoji, povedá. No poďte s nami, a my pôjdeme s nimi po zboji, hore, dolu, dolinami. Neboj sa, mamko, dobrí to ľudia. Bár sa ich ten svet aj bojí. Keď aj v zápale časom poblúdia, krajšie to, než hniť v pokoji. Nesúď ich. Čistá duša ich mladá, bárs aj zbroj krvou sfrkaná, mladosť každého obíme rada, kreme hada a tyrana. Nehaň ich. To nie je rytieri draví, krajov, kde slnko zachodí, to nie je východu vzteklé ohavy, to voľné deti prírody. Hrdí, jak ten ich kriváň vysoký, veselý, jak jarné pole, smelý, jak tie ich hôrne potoky a jak vetor svojej vôle. Oj, vetor, výchor širokej vôle, v prsiach mladistvých zrodený, on sebou nesie, deti sokolie, nesie, nesie ku šibení. Ej, počkaj, že len, keď noc stoveká noc porobí, raz sa stratí, keď v svetle pozná človek človeka, ľudia prerečú odklatí. Keď sa im mladé krídla rozviažu, ich led mrákavý prebrodí, oni sokoli svetu ukiažu, cestu ku slnku slobody. Nebanuj, mati, s tou chasou mladou musíme von, v slobodnú dial. S Bohom, čujeme huk vodopádov, pieseň chlapcov z vysokých brál. Tak len necháte tú chalup úzku, idete tá hľadať drusov. Choďte, však vy tiež raz na motúsku odvisnete kritikusov. Prvý spev. Horí ohník horí na kráľovej holi. Ktože ho nakládol? 12 sokoli. 12 sokoli, sokolovia bieli, akých ľudské oči viacej nevideli. 12 sokoli, sokolovia tatier, ako by ich bola mala jedna mater. Jedna mater mala, v mlieku kúpavala, zlatým povojníčkom bola povíjala. To sa, chlapci, to sa, jak oltárne sviece, keď idú poháji, celý sa trbliece. Košielky zelené, striebrom obrúbené, klobúčky obité, orlom podperené, valaška karabín a pištoliek dvoje. To sa, chlapci, to sa, potešenie moje. Keď vatru rozložia na Hronskom pohorí, v 12 stoliciach
biely deň zazorí. A keď si od zeme chlapci zadubkajú, 12 stoliciam žilky zaihrajú. Hoj, a keď nad hlavou palošík im bliskne, až hen v budíne srdce pánom stisne. Hory šíre hory, to ich rodné dvory. Hole sivé hole, to ich voľné pole. A na tom kriváni zámok murovaný, ktože tým pod slnkom voľne žiť zabráni. A ten ich kapitán, to je len veľký pán, perečko beľavé, červený dolomán, keď ide po hore ako ranné zore, keď ide po lese, celý svet sa tresie. Odtatier k Dunaju ľudia si šopkajú, ber pane tie dane, však príde rátanie, ber vlčko, však ty to zaplatíš raz kožou. Nezvieš skiať, iba keď zblisne 12 nožov. Stoj, 1000 hrmených, vyskočia 10. Stoj, daj Bohu dušu a chlapcom dukáty. Nad hlavou paloše, na prsiach pištole. Sem, pane, tie zdrané slovenské mozole. Odtatier k Dunaju, siroty spievajú. Dajže Bože šťastia hôrnemu šuhaju. Šťastia Bože šťastia z rána i z večera, a to takou mierou, ako nám on merá. Merá nám on, merá dukáty z klobúka, červenú Angliu od buka do buka. Nad horou na skale perečko sa belie. Klonte sa chalupy, traste sa kaštiele, bo koho z Jánošík napalož na čiara, tomu nespomôžu ani tria cisára. Ako mu odpíše lístoček trírohý, toho nezachránia múry do oblohy. Raz junák zapískne, z 12 pušiek bliskne, druhý raz zapískne, 1000 chlapcov zvískne, tretí raz zapískne, šabličky zazvonia, z hora od považia, z hora od pohronia. A jedným sa hlasom ozvú 4 strany, my sme u nás doma, my sme tu na páni. Horí ohník horí, nijak volakedy. A okolo ohňa 10 chlapcov sedí. Sedia oni sedia, do ohnička hledia. Do ohnička hledia, slovka nepovedia. Len keď bor zašumie, keď vetor zaveje, skočia. Zavzdychajú. Jaj naše nádeje. Janíčko, Janíčko, ty naše slniečko, čakáme na teba sťa na ten deň z neba. Svitaj, Bože, svitaj, že by bolo ráno, aby nás ohrialo slnko maľováno. Už vatra dohára, jak obetná žiara. A chlapci sťa sochy okolo oltára, sedia oni, sedia, do ohnička hledia, do ohnička hledia, slovka nepovedia. Už plamenček malý, už len blisk slabušky, na nich sťa na hroboch svetojánske mušky. Už i ten plamenček pomaly zhasína. Už temno, už ticho, jak vstred cintorína. A kde si čo zvolá ako nadzemská moc, Jánošík lapený, šuhajci, dobrá noc. Zahučali hory, zahučali doly. Zanôtili chlapci, boli časy, boli. Boli časy, boli, ale sa minuli. Po maličkej chvíli minieme sa imi. Keď sa my minieme, minie sa krajina. Ako by odlomil vrštek z rozmarína. Keď sa my minieme, minie sa celý svet. Ako by odpadol z červenej rúže kvet. Druhý spev. Padá rosa, padá za bieleho rána, plačúci paholček ovečky zaháňa. Dolu ovce, dolu, dolu dolinami, veď už viac Jánošík nepôjde za vami. Dolu kozy, dolu z tej vysokej skaly, veď vám už tí páni Janíčka zlapali. Zlapali, zlapali sťa ptáčka na lepe, keď Valašku zamkli 7 dvermi v sklepe. Aj ho obstali i z hora, i z dola, sťa tie čierne vrany bieleho sokola. Jánošík za stolom vínečko popíja a pohon zo 4 strán biely dom dobíja. Jánošík, Junošík, obzriže sa hore, už je kolo teba drábov celé more. More šíre, more, a ty malý kameň, poddaj sa, Jánošík, veď je už amen. A čo by vás Nemcov bolo za 3 svety, to ste Janíčkovi iba pod pôl pety. A čo by ste z neba ako dážď padali, to ste Janíčkovi len pod palček malý. U dverí sekery, v oblokoch pištole, hej veru neujdeš, pekný náš sokole. A čo by ste streli búrkou doň sypali, ešte pre Janíčka guľku neuliali. Čo ťať doň budete,
ako v hore do pňa, košelečka jeho krvou nezamokne. Jánošík si ešte popíja pomaly a pohon sa na ňo dvermi dnukávali. Chyťte ho, no len, no, sadkajte si málo, ešte mi tu kvapka vínečka zostalo. Chyťte ho, ktože to? Ty, Gajdošík zradný, ty zradca, teda ty samý prvý padni. A tu jedným chmatom odrapí roh stola, zafunží a zradný Gajdošík mŕtvola. Janík spoza stola ani horne vstáva. A tí dnu naň kypia ako divá riava. Nebojte sa, chlapci, smelo sa doňho len. Však nás je tu tisíc a on je len jeden. Tak tedy? Dobre no. Zahrajú v ňom žily. Hrmien bôh, koľko vás ide do pôlkyly? Jednu ručku vpravo, druhú vystre vlevo. A už dráby ležia ako v báni drevo. I bol by už Janík na slobode býval, keby sa na neho zlý duch nebol díval. No baba, babečka zavreští z prípecka. Podsypte mu hrachu, budete bez strachu. Nasypali hrachu pod jelenie nôžky. Hneď mu dali na ne centové ostrôžky. Ale sa Jánošík sotva popohína, už mu putá sprchnúť a dáka škrupina. Hoj, tisíc prabohov vy galgani spili, zjete si to hneďky, čo ste znavarili. Iba raz pakrukov dokola zatočí, už siedmým lapajom stĺpkom stoja oči. Len raz sa činčierom dokola zaženie, už to všetko leží z ťa zbité osenie. Dármo doň rúbali, dármo doň strieľali, dármo predarmíčko, jak dožuloskali. A bol by už Janík na slobode býval, keby sa na neho zlý duch nebol díval. No baba, babečka, zavreští z prípecka, rúbte mu do pása, tam je jeho spása. Tu naraz to pušiek doň ho zahrmelo, tu naraz to šabiel hromom doň udrelo, no všetky tie šable, no všetky tie strely, naspäť vám od neho do vrahov udreli. Len jedna krivuľka, čo z pakruky švihla, čarovnú mu žilku v opasku prestrihla. Hej, tá ste mi dali, čo ste mi dať mali. Už junák Jánošík, jak ten chlapček malý, už mu rúčky, nôžky v putá okovali. Bodaj teba, baba, čerti boli vzali. Jánošík kapitán, bol si jak tulipán, ale už ti zvlečú ten pekný dolomán. Dolomán červený, zelenú košelu, jaj beda, prebeda, veru ti podstelu na britvi, požiare, len byte, len tnite, veď vás pán Boh skáre. Janíček, zbojníček, samopašné dieťa, keby zbol nezbíjal, nemučili by ťa. Zbíjal som ja, zbíjal, boj za pravdu bíjal, čiernu krv tyranov trávniček popíjal. Zbíjal som ja, zbíjal sedem rôčkov v lete. A vy, že odkedy ten biedny ľud drete? Jánošík, Junošík, máš ty zlata mnoho. Povedz nám, kde ho máš? Čo koho do toho? Kde ho mám, tam ho mám, v tajných sieňach Tatry. Však si ho ten nájde, komu ono patrí. Nebolo to moje, nebude to vaše. Len toho, čo šablu za pravdu opáše. Jánošík, Junošík, máš veľké poklady. Vymeň, že si, vymeň ten svoj život mladý. Vymeniť? A na čo? Vy psohlavci steklí. Nie, teraz ma zjedzte, keď ste ma upiekli. Dolu, ovce, dolu, dolu dolinami. Veď už viac Jánošík nepôjde za vami. Dolu, kozy, dolu z tej vysokej skaly. Veď vám už pre Janka stužku usúkali. Tretí spev. Noc je. Spí čierno mesto, sťa ten tyran starý. Spí, spí, no strach jak mura sedí mu na tvári. Hriechy dňa všetky v tmavom ukryté závoji. Len jedna veža nad ním sťa žaloba stojí. Stojí, strm je výš a výš, hor v temnú oblohu. Zdá sa čiahať až hore k nohám Pánu Bohu. I to celú okolie v smrtnom spánku leží. Len jedna duša bdeje, kde si v čiernej veži. Spi, snívaj ľud nevoľný, môžeš si spať sticha, však jeden tu za všetkých, v ťažkých putách vzdychá. A kto tie vzdychy číta, kto tie bôle sluchá, všetko, všetko zaspalo, dokola noc hluchá. Čo to? Či to lúč dáka, či to vtáča bielo, na okno čiernej veže tíško doletelo? Či to aniel poslaný
s palmami pokoja, či prišla, mŕtvy ľud môj, k nemu duša tvoja? Janičko, Janičko, ty moje srdiečko, ohlása, kdeže si? Nesiem ti perečko, nesiem ti perečko v svojej pravej rúčke. Jaj, beda, prebeda, už sme na rozlúčke. Jedna cesta hore, druhá cesta dole. Kdeže sa zídeme, bielý môj sokole? I púšťa dnu okienkom kvietky ľaliové, i načúva schýlená, čo jej milý povie. A sotva sa tie kvety v čiernej tme stratili, už hlas známy zastená z hĺbky tej mohyly. S Bohom. A deva, s Bohom, vzdychne jak ozvena, a ako kvet poťatý padá na kolená, tým slovom dolu padá, tým i hore vstáva. V tom slove jej časný hrob, jej večná sláva. S Bohom, na dnes dobrú noc, tam z dvoch koncov zeme, na ráno si, milý môj, dobrý deň povieme. S Bohom, na dnes dobrú noc, Boh si dá i tebe. I zrazu sa vychytí, jak duša do nebe. Letí, letí, ulieta z ťa dáka bohyňa a za ňou sa ozýva pieseň labutina. Dunaju, Dunaju, milý môj šuhaju, počkaj len máličko, veď za mnou volajú. Počkaj, milý, počkaj aspoň len trošičku, že sa ešte obzrem na svoju mamičku. Moja mať, čože máš slzy liať? Na to si ma mala, aby si ma vydala. Mala si ma, mala, ale znesnívala. Komu si ma, komu mamičko chovala? Ty si ma chovala bielemu sokolu a on ma zanechal na širokom polu. Na širokom polu vybral si ženičku, vybral si on inú, čiernu šibeničku. Žeň sa ty len, milý, keď ti taká vôľa, však som si ja našla iného sokola. Ženi sa len, ženi ešte tej jeseni, veď za to nezvedne venček môj zelený, nezvedne, nezvedne, ani neopadne. Zasadím si ho ja v tom Dunaji na dne. Mati moja, mati, čože máš plakati? Veď mne tam nebude ťažko privykati. Keď sa mi môj milý sladko prihovorí, zabudnem ja ľahko na tie vaše dvory. Keď ma raz objímu jeho prajné rúčky, zabudnem ja ľahko na ten svet celúčky. A keď on poľúbi moje biele líčko, zabudnem, zabudnem na teba, mamičko. Dunaju, Dunaju, švárny môj šuhaju, počkaj len máličko, veď za mnou volajú. Sestričky, družičky, ostávajte zdraví. Už mi snímať idú zlatú partu z hlavy. Tie dunajské vlnky pekne, krásne nôťa. Tie mi tam vypletú stužočku z vrkoča. Tie dunajské rybky, keď sa o mne zvedia, tie mňa, svoju paniu, od ľúbosti zjedia. Dunaju, Dunaju, ľúbi môj šuhaju, počkaj že len ešte, veď za mnou volajú. Ostávajte zdraví, vy domové Prahy, nebudú viac na vás moje biele nohy. Ostávajte zdraví, vy domové kľučky, nebudú viac na vás moje biele rúčky. Ej má môj milený inakšie kaštiele, kde si budú chodiť moje nôžky biele, budú sa prechodiť zo dvora do dvora, od Váhu, od Hrona, do Čierneho mora. V tom za horu zapadla, jak hviezda letiaca, nikto ju viac nevidel, krem toho mesiaca. Len on, chudák, čo o tom nepovie nikomu, samotný ju sprevodil do nového domu. Nikto o nej viac nečul, len tie bralá lesné, tie sa ešte tam lúčia s ohlasom jej piesne. Otvárajte bránu, peknú, maľovanú, že si ja nezlámem venček z majoránu. Mladý zať, snímaj, že ma rúče, že si ti nestratím od pokladu kľúče. Štvrtý spev. Kam to ten mesiac hledí, že je taký bledý? Oj, hlboko, hlboko, kde Jánošík sedí? Hej, Jánoško, Jánošík, kamarát slobody, zle sa tebe ako si na tom svete vodí. Tvoje silné dve rúčky, prikuté o skaly, čo sa kedy spred nimi brány otvárali, tie nožičky jelenie nakrátko lapené, čo kedysi tri krajiny neboli dosť pre ne. Štyri steny plesnivé, to tvoj svet slobody. Hej, kamarát, kamarát, zle sa tebe vodí. On spí, mladý syn Tatier, zbičovaný zlostne, tu skovaný v okovoch,
ale voľný vo sne. Oj spi, duša mladušká, spi, pekný dlhý sen. Keď v skutku nie, svoj život skonč trebárs vo sne len. Spí opretý na kláte, odretý zo zlata, ale na ňom nadzemská ligocesa šata. Tieň kríža mu na prsiach, na čele blesk žiari, rúčky, nôžky krvavé a úsmev na tvári. Vo svetlom tým, čo zhora okienkom dnu vpadá, sebou, s Bohom zmierená duša jeho mladá, s ťa rebríkom Jakuba v iný svet vyšla si, hľadať pravú očinu prasvetla i krásy. A tam pred ňou tajomný závoj sa rozdvojí, i v zorách dňa večného vítajú sa svoji. Tak sníva junák väzeň mladosti krásny sen. Oj, ži mi, ži, junák môj, ži aspoň vo sne len. Snívaj, snívaj o slávy báječnom úslní, snívaj aspoň, príde čas a sen tvoj sa splní. A to svetlo, páč len, páč, čím dial to viac svitá, a pred ním v štyri kúty uniká tma zbytá. Tie steny zarazene, tisícimi zraky, dívajú sa na neho, sťa na zázrak dáky. Dívajú sa i blednú, iste sa ho boja. On v ich moci pokojný, oni bez pokoja. Z kútov kosti vykukli i umrlčie hlavy. Zdá sa, že jedna druhej o súdnom dni vraví. I hady sa hor vzpeli, no klesli odrazu, bo nemožno na slávu hľadieť zemeplazu. Tak sníva junák väzeň v čarosvetlom kráži, bo pokoj, pokoj Boží ponad ním tu stráži. Tieň kríža mu na prsiach, na čele blesk žiari, rúčky, nôžky krvavé a úsmev na tvári. Sem, sem sa poďte dívať, bračekovci moji, to chvíľka, čo za celý jeden život stojí. Tma dvíha sa od boku. Ha, stoj ešte málo, stoj pre Boha, veď ešte len čo zasvítalo. Už sa blíži nečulá, tvár jasnú už kryje. Už tie líčka ostali, jak zvedlé ľalie. Ústa zo sna šepocú. Ach, milá, premilá, kam odchodíš? Beda mne, kam si sa stratila? A putá sa ohlása, vzlietnú mihalnice, jak v tom svete povesti strážne holubice, čo dva tajné poklady krídly ukrývali. I v rose sa strbliecu očiek dva kryštály. Ich zrak sa tu napnutie v tých hrôzach zamára a v mysli omráčenej jej čarovná žiara. Svieti ešte menisto, ako lúč z oblaka, ako na mračnom nebi dúha sedmoraká, duša, kde medzi nebom i peklom zostala, jak laň, čo ju hadiska moc zraku skovala. Tam stojí ohromená v zakliatom pokoji. Na zem, to priepasť hrozná, zísť sa dolu bojí a do neba vrátiť sa nemá viacej moci. V tom dvere zarachotia, sťa hrom v tichej noci a duša tým zronená zaplače na zemi. Bo sa pred ňou všetky tie bájosvetov objemy, sťa meteóry jasné razom rozstreli, len iskry v pamäť padli do svojej mohyly. A bárs aj stroskotané, no nie vyhasené, čakajú tu v tichosti na nové vzkriesenie. A kto to v bledom svetle na prahu sa javí, odliatý jak by v plameň, v dlhý plášť krvavý? Zhotuj dušu k odchodu, bije tvá hodina. Rečie, mizne. A brána hurtom sa zamkína. Tak diabol, keď pred dušu prichodí slúbenú, pred ním svetielka, za ním hrmavy sa ženú. Piaty spev. Zhotuj dušu k odchodu. Kto mi to povedá? Chce ruku hor zdvihnúť, ale sa mu nedá. A hlas jeden preletí zimným výchrom cezeň. Bols, Jánošík, voľný, pán, ale si už väzeň. Voľnosti, voľnosti, mával som ťa dosti. A teraz ťa nemám ani za dve hrsti. Vôľa moja, vôľa, kam si sa podela? Či svetom za letom si mi uletela? Hoj, lietaj len, lietaj, keď ti taká ďaka. Lenže si vylietaj lepšieho junáka. Lietaj len, prelietaj nad tie moje hrady. A zda sa tá lipka ešte daraz zmladí. A keď sa nezmladí, sadni na prúd holý. Zaspievaj, zašteboc, boli časy boli.
Zaspievaj a vyleď prosto hor do neba, lebo Boh nestvoril svet tento pre teba. Zvonia na deň, mne na noc. Oj, srdce nežiali, my skoro spať musíme, bo sme skoro vstali. Spať večne, kto to káže? Boh? Ľudia, tyrani. Z polcesty, sveta môjho, ja ľuďmi vyhnaný. Hoj ľudia, ľúti ľudia, vy draví šakali, brať život, skiať to právo. Či ste ho vydali? Ľudia, hej, ľuďmi radi menujú sa oni. Tí, čo ľudské i božské šliapajú zákony. Zákon je len jeden u nich. Jeden zákon vlčí. Právo v putách a pravda na hraniciach blčí. No príde i prísť musí ten bohatier Boží, čo zákon pošliapaný na oltár vyloží. No príde i prísť musí ten veľký deň súdu a za stôl si zasadne pravda môjho ľudu. Zomrieť, tak výrok. Dobre, ja chodil po zboji, ale kto viacej zbíjal, ja či katia moji? Ja chodil po zboji, po tom šírom poli, aby som zabudol o ťažkej nevoli. Ja chodil po zboji, polanou bez drahov, aby som naučil pravde pyšných vrahov. Ja chodil po zboji, za slobodou zlatou, aby som rozrážal putá svojich bratov. Sloboda, sloboda, slobodienka moja, pre teba mne páni šibenice stroja. Pretože som ťa schytil, keď ťa psi trhali, i vyniesol omdletu medzi tatier skaly, vlastným dychom ťa choval, na srdci zahrieval a ťažké tvoje rany slzami polieval. Preto mrieť? Oj, rád zomriem, bo sa ty mne milá za to jedným pozrením dávno odmenila. Znám to prvšie prezrenie, dosial v duši tleje, keď vschodiac blisli na mňa dve hviezdy nádeje. Oj, viem, všetko smrť vezme, len nie tie dva blesky, tie mi svietiť budú v hor, ten môj svet nebeský. Ha, svitá, koniec, mrkne, počiatok. Kde, aký? Hoj s Bohom, ty svet márny, môj svet nad oblaky. Šiesty spev. Vejú vetry, vetriska od západnej strany. Kam tie mraky tak letia, jak hladní havrani? Snáď na chráňbu slniečku, čo vy chmári chcete? Slniečko pochovávať a ono pri svete. Či by ste ho zaživa chceli v hrob položiť? Nie, z toho nič nebude, nezomrie čo má žiť. Bo, čo ho aj na chvíľku zložíte do jamy, povstane, vyrúbe sa zlatými šablami a potom do tej jamy ľahnete vy sami. Leďte, len leďte, keď vám to pokoja nedá, ale potom nestente, jaj beda prebeda. A čo to za mrak ťahne cez tie šíre polia? Čo tie vrany tak liecu, kráču dookola? To sprievod čierny, dlhý z mesta sa pohýna, vyprevádza zo sveta nezdarného syna. Spevu, plaču neslýchať, len čo vietor duje a čo drobná rosička z neba poprchuje. Páč, na čiernom vozíku v hlbokom dumaní, to tam junák Jánošík šuhaj malovaný. On v prostriedku sťa víťaz, kolo tváre bledie. Zdá sa, že on to na smrť celý zástup vedie. Modlime sa, kňaz vraví. Za koho? Za teba. Nie, oče. Ja už idem. Za mňa sa netreba. A tam, Boh dobrý, verím, milostivé súdi. No modlime sa radšej za tých biedných ľudí. Za ľud nešťastný, za to chorvo dieťa, že by abo ožilo, abo šlo zo sveta. Pozri ho, jak omdlieva na nevoľnom loži, pozri tú tvár vpadnutú. Či to obraz Boží? Jarmo jeho kolískou, síňavý ozdobou, ojčis, kedy zmiluje ten Pán Boh nad tebou, ty dieťa utrpenia, zakliato v nevoli. Nič viac nevie o svete, iba že ho bolí, žiť nezná, nebožiatko, a zomrieť nemôže. Čo chceš s ním? Zač tie muky, spravodlivý Bože. Sirota, nezná otca, mater, ani seba. Otvor knihu, môj oče, zaň sa modliť treba. Modliť, ešte nie pozde, ešte sú nádeje, ešte jedna iskierka na dne duše tleje. A hoc ona malinká, hoc hlboko skrytá, odklaň mi ju, môj kňazu, a svet nový svitá. I zraky rozpálené zodvihne do neba. Modli sa, vrúcne modli. Za koho? Za seba. Oj, ľud biedny,
Oj, ľud môj, ktože ťa zastane? Ja idem už, ale ty, všemohúci pane, zostaneš s ním. Ty zbav ho, vzdychajúci volá, a ľud nemý, jak tôňa, vlečie sa dokola. A ľud slepý, nevidí za bieleho rána, zabíja otca svojho, čo ho zo sna zháňa. Od šibeníc zavialo, baby sa žehnajú. Na štyroch čiernych stĺpoch havrany krákajú. Poď k nám, Janíčko, až strach kosti láme. Poď k nám, gazdíčko, dávno ťa čakáme. A on ide k šibeni pri srdce tichosti, bo mu duša hovorí, to oltár voľnosti. Siedmy spev. Slnce v zlatej kolíske nad horou umiera. Hlucho, temno na vschode, jak v prostred smitera. Obloha v ťažkom smútku až k zemi sa zhýna. Sťa mať biedna nad rakvou jediného syna. Hory, doly v pokore od Tatier k Dunaju. Nad nimi v šírom kole tam víly i hrajú. V prostred kola je hoľa a na holi skalka. Tam si spieva samotná bielých panien kráľka. Nôžky chmára povíja, v lásky zora zláti, ako biela ľalia, ako Božia mati. Poď, poď, Janík, sokol zlatý, poď do môjho náručia, budeme sa milovati tu, kde nás viac nerozlúčia. Oj, poď len, poď hore ku mne, z búrok sveta do pokoja, ej, veď ťa tu pekne, šumne popristrája milá tvoja. Tu ťa čaká oblek nový, pláštik z rosy, moja práca, tu klobúčik slniečkový i košielka z žiar mesiaca. Tu ťa čaká domček nový, domček krásny, maľovaný, dášek na ňom diamantový, okienečka v štyri strany. A v tom domku budeme si žiť jak v raji, sami dvaja, kol nás večné družíc plesy, družíc Tatier i Dunaja. Oj, poď len, poď, sokol zlatý, poď do môjho náručia, budeme sa milovať i tu, kde nás viac nerozlúčia. Tak spieva. Spevy hrajú ponad oblakami, a on vstred Černovojska pod šibenicami. Tam, na tom hroznom vršku, na prahu dvoch svetov. Nebo nad ním vysoké, svet nízky pod petou. Stojí, neohrožený so zrakom upretým, stojí junák Jánošík, jak dakedy predtým. Keď tú svoju družinu prezeral pred bojom, tú, čo žila, mrela v ňom, jak hrom v blesku svojom. Rúčky tak založené v zelenej košielky, v ten istý klobúčik i pierko tak celky. I tá dumka na tvári, i tá žiara v oku, všetko tak, len palošík chýba mu pri boku. Len keď hlas známy, velej, zaznie tam od lesa, velej, smrť abo voľnosť, bratia, nedajme sa. On stojí, jak by kameň, rúčky nepohnuté, na pozdrav bratov vrelý posiela vzdychnutie. Vzdychnutie z ťa by bralo, mŕtvo sa ozvalo. No všetko to, ach, všetko, čo mu zostalo, bo účty jeho s týmto svetom uzavreté, čúvstvo drieme a mysel kdesi v druhom svete. Tam v tom svete peknom, kde nebo tak nízko, kde srdce, vrúcno srdce ku srdcu tak blízko, v svete zašlej mladosti. Tu ligotné chvíle oblietli ho dokola z ťa zlaté motýle. A on, znovu zrodený v malého šuhaja, tiahne s nimi slávnostne do rodného kraja. Páč, už ho z diaľky víta jasnočelá hoľa. Tu z vršku naň kostolík tajným hlasom volá. Tam za ním rodná rieka, túžobnená rieka. Zo dvoch strán ho zelené kopce objímajú, zo dvoch strán háje za ním ľúbosťou vzdychajú. Lúčina mu chodníček ku dedine kvetí. Vitaj, vitaj, Janíček, bežia k nemu deti. Pred domom mať, rodina i celý svet známy. Obhrkli ho dokola, vitaj medzi nami. Blízko, diálno, to všetko ku nemu sa ženie, ľúbaniu a vítaniu konca kraja nie je.
ako by práve teraz vracal sa zo školy, nestihne ani vetiť, bodaj zdraví boli. Len všiertá duša mladá ramená rozloží i pritisne na srdce celučký svet Boží. No sotvi, jak tá včielka primrie na list sladký, sotvi usne, jak dieťa na prsiach svej matky, už ruky hadovitej dotknutie studené, prebúdza ho i z raja na veky vyženie. Už je hore, ešte raz zrak na hory hodí. Hej, na hory, na hory, na ten svet slobody. Kraju môj, bájny kraju, i spevu, i sily, kde košelečky tkajú bohatierom víly. Spevcov zlaté rusalky z nadzemských vôd poja. Oj, kde máš v svete páru, ty krásna vlasť moja? Hory, tie čierne hory, ťažko zastenali. On ticho hľadí na ne, nesmúti, nežiali, bo ich pamäť jak lampa čarovná pozláti i oblieka slnkové starodávne šaty. A on v tých svetoch bájnych sám seba pozerá. Pozerá sa sťa slnko nad morom z večera. Na šabli vyštrbenej junák podopretý díva sa tam z troch kopcov na tie rodné svety. Z vojny ide syn ľudu po víťaznom boji. A tu ešte boj jeden v duši jeho stojí. Dole sedliači gorie na nevlastnom poli. A hore ohník horí na kráľovej holi. Čože, kamže, či plúžiť to nevlastné pole, či po horách si chodiť s chlapci dobrej vôle. No nehladí on dlho po nevoľnom poli. Tá letí orol mladý medzi tie sokoly. Pri vatre gajdy hučia, v skoku sú chlapiská, v ruke pohár a v druhej valaška sa blízka. Horehu, nič to preto, že sme chudobní, hoď sme i chudobní, ale chlapci hodní. Horehu, nič to za to, že sa biedne máme, naša dobrá vôľa i tú biedu zláme. A s tou švárnou družinou chodí on po horách, pri slnci a mesiaci, pri hviezdach i zorách. Chodí si on sťa vietor bez dráhy, bez cesty. Strachy pred ním a za ním báječné povesti. Nad biedou utisnutou poslom Božím vstáva. Kvetom skvitá krvavým na rumovišti práva. To na holý boj bije, samučičký, samý. Boj bije junák smelý s tromi stolicami. To na kriváni stojí, dušu v túžbách kojí. Pozerá orla v letu pri slnka východe. I spieva si piesenku o zlatej slobode. To dumku šuhaj dumá v prosiečnej doline, dumá, či to zakliatia predsa raz pominie. A všetky tie obrazy tak zmilo naň smejú, že znovu v ňom vzbudili usnutú nádeju. Hoj, a duša ešte raz do nich sa pristrojí, jak bohatier napokon do čarovných zbrojí. A po nej sa rozleje sila nevystihlá, cíti, že by ramenom zem do neba zdvihla. A v tom kňaz povie, amen. Jaj Bože nad nami, hmla zašla a Jánošik víta sa s výlami. Tri ráz od hôr zablisne, tri zhučia výstrely. Oj, časy naše, časy, kam ste sa podeli? A tým poľom, či to hmla, či šatka belavá, či to vietor, či takto stojte, vyvoláva. Stojte, tu list s pečaťou od jeho jasnosti. Pozde, pozde, už sa on nevráti z večnosti. Pozde, pozde dobehli cisárske patenty, nedá Janík za seba štyri regimenty. Ľud okolo šibene, sťa mŕtva skalina. Nevzdychne, nezaplače, pestí nezatína, ide domov pomaly, ale dák znechutí. Čo krok zrobí, to stane, to hlavou pokrúti. Čím dial ide, tým mu viac čosi srdce zviera. Dač sa v duši ozýva, Jánošik zomiera. A to srdca zvieranie viacej neprestane. A hlas ten bude volať na zmrtvých povstanie. Prebie sa cez prsia, cez hory, cez lesy. Bude volať do všetkých strán. Janíčko, kdeže si? 8. spev. Hmlisté, pošmúrne nebo nad Tatrou, Dunajom.
tak je dáko otupno tým slovenským krajom, jak zakliatou krajinou. Zem jak by dusená, sťažená pri pôrode len stená a stená, a plod vydať nemôže. Už vršky skopneli, utopili morenu o smrtnej nedeli, roznosili už deti, prvšie jarné púčky, už dávno zakúkali po hájoch kukučky. A jará nechyrovať. Prešlo i vzkriesenie, a ešte horou dolov nič sa nezelenie. Hora v puku, pole v kle utúleno drieme, a ľudia von oblokom, na tie holé zeme, zrakmi beznádejnými nemo pozerajú, s rukami zloženými, čo bude, čakajú. Staré baby pri peci, trí mu tajné rady, spomnú Janka i jeho zakliaté poklady. Vraj, vidno ich presúšať, keď sa mesiac nový. Aj dostať ich, vraj, možno, len ten kvet Jánový, čo poklady otvára, z nich zlého vyháňa, čo kvitne o polnoci na svätého Jána, ten dostať, to tajomstvo, čo ešte neznáme, na čom si dosial ten svet darmo hlavu láme. Spomnú i pás, košielku, čo mu dali víly, i valašku, čo mala za 100 chlapov sily. Bola, vraj, tá už siedme dvere ťať začala, ale vtedy on skonal a ona skapala. Všetko to s ním zaniklo, i tá jeho milá, i tá švárna družina, čo si s ním chodila. Len tie pusté chodníčky, čo po nich zostali, a tie mená vyťaté na tatranské skaly. Napokon ešte prídu na tie mrcha časy, a tu sa jedna stará, kde skúta ohlási, to sa krížom všetkými svätými zaklína, že týmto pluštiam, lejám, len on vraj príčina. Bože, on ver neumrel, že ho rodné víly čarodejníckým prútom k životu vrátili. A na svoje dve oči, že ho raz videla, v búrke na draku letieť z ťaby jasná strela. A Boh zná, čo si všetko nenarozprávajú o divoch, čo sa stali a čo sa stať majú. Šuhají zas nespustia oka z tamtej strany, kde zašiel dobrý junák, Janík malovaný. Pozerajú túžobne, čo sa to tam deje, ale tam nič nevidieť, len leje a leje. Len ten, kto sa v to vezme, kto bližšie pristúpi, ten vidí bielých panien veľké zástupy. Ten vidí, o čom ani nesnívajú ľudia, ten vidí svojim okom, čo len ešte bude. 9. spev Zjavenie. Kukala kukučka zo zeleného pučka. Sedem ráz kukala, sedem rôčkov dala. Janíčko, Janko náš, biele už líčka máš, jasné už očká máš, zlaté už vlásky máš, sedem rôčkov míňa, pôjdeme na sobáš. Bude svadba, bude, pamätajte ľudie, a keď viac nebude, kým svet svetom bude. Prídu naši, prídu vaši, bude sobáš nad sobáši, bieli orli svadobníci a sokolí domeníci, biele víly, to družice, zlaté panny, tanečnice. Príde mesiac jasnočelý, bude družbom na veselí, príde slnko v koči zlatom, bude našim starým svatom. Prídu svatky i svatovie, drobné hviezdy diamantovie. Hrať nám budú hrmavice, strieľať, trúbiť hrom s výchrami, výskať, spievať fujavice. Bude svadba nad svadbami. Už zváč chodí, už zváč lieta, od kraj sveta do kraj sveta, od hviezdičky do hviezdičky, od bračeka do sestričky. Páľte, trúbte hrom s výchrami, nech je svadba nad svadbami. Pozrite len, biele deti, či to už deň slávy svitá, jajže Bože, družba letí, a ja ešte nezavitá. Sem tie kvety, biele deti, sem tie ruže i lalie, pokým družba sem doletí, nech mi parta čielkovie. Pozrite len, už na hore, blízka svatov vozík zlatý, sestry, stáva zem i more, oblečte ma v biele šaty, čujte, čujte, biele deti, čo to za šum z každej strany? To rodina naša letí, otvárajte zlaté brány. Páľte, trúbte, hrom s výchrami, nech je svadba nad svadbami. Pôjdeme mi na ten sobáš, v žiare slnka, v hromov hluku, ponad svetom Janík podáš bielej kráľke pravú ruku. Zaznie pieseň oslávenia, rozlejú sa zemou zore, svet zlý padne na kolená a národ náš vstane hore.
Hurá, sestry, hromy budú, boli časy, ešte budú. Hurá, sestry, sem sa vkolá, razom, cez dva póly zeme, že zem s nebom dookola jasnou dúhou zavieme. Už sa rojí zbor nebeský, svadobníkov, domeníkov, po dva výchry, po dva blesky, zapriahajú do vozíkov. A na dvore, šírom dvore, stojí hrabe tátož bieli. Hore sa naň, junák, hore, do rúk palož z jasnej strely. Hor sa šuhaj na čuhaja, hor na konia, my za tebou poletíme, hoja, hoja. Šírim svetom, kde nik nebol. Poletíme cez tri svety, mliečnou cestou hore, dolu. Sprevodíme kvet nad kvety, mladú našu k slávi stolu. Výjde pred dom dobrá mati i požehná párik mladý, otvorí im svet odkliatý, šíre dvory, zlaté hrady. Napred, napred, čas uchodí, nech sa začnú slávy hody. Už je panna ovenčená, pálte, trúbte hrom s výchrami, už je brána otvorená, nech je svadba nad svadbami. Už hromy zahrmeli, hrom striasa horami a všetko ozýva sa sedem krajinami, nech je svadba nad svadbami.